Sústredenia futbalových legend v Poprade budú mať svoje pokračovanie. Potvrdil to manažér mladých futbalistov známeho anglického klubu Manchester United. Vzájomná spolupráca môže priniesť zaujímavé príležitosti aj pre slovenských hráčov. Futbalový klub Manchester United spolupracuje s Aquacity Poprad už viac ako 7 rokov. Mladí akademickí hráči k nám prichádzajú na sústredenia. Tie pravidelne organizuje ich manažér Dave Bashel, ktorý preto v týchto dňoch pricestoval do nášho mesta. Minulý rok sme menili našu zostavu v Manchester United a aj tejto chceme ukázať, aké užitočné je prísť sem. Ja som prišiel, aby som toto zariadenie opäť videl a postaral sa o ďalšie spojenie medzi budúcou futbalovou špičkou a týmto hotelom. Verím, že vo februári by sem naši mladí hráči mohli prísť. Z mladých hráčov, ktorí k nám prichádzajú na sústredenia, sa neskôr stávajú futbalové legendy. Dneska mi přinesl posledního Jesse Lingard, ktorý tady jezdil ako chlapec 14-letý, 15-letý a 16-letý. A už tenkrát sme vedeli, že bude svetový hráč. A samozřejmě teď mají zájem o to jiné kluby, Tottenham Hotspur, Arsenal a tak dále, takže my zařizujeme teďka systém, aby oni mohli jezdit na soustředění a naše touha je, aby když přijede Manchester, aby přijeli i jiné kluby a mohli mezi sebou vzájemně hrát. Okrem toho, že sústredenia mladých futbalistov sú pre nich veľmi užitočné, spolupráca s anglickým futbalovým klubom môže priniesť aj slovenským hráčom životnú príležitosť. Momentálne sa zaujímame aj o niekoľko mladých chlapcov zo Slovenska a dúfame, že budeme môcť čoskoro vziať niektorých aj do nášho klubu. V tejto myšlienke sa utvrdil aj počas tréningu našej futbalovej 15-ky, ktorý sledoval v stredu. Názor tohto futbalového odborníka má vo svete veľkú váhu, keďže dlhodobo úzko spolupracoval s ikonickým manažérom Alexom Fergusonom. Najskôr som trénoval anglických chlapcov na školách. Keď som tam skončil, Alex Ferguson sa ma opýtal, či by som sa nepridal k Manchester United. A tak sa mi stal šéfom na viac ako 20 rokov. Dnes sú z nás skvelí priatelia. Dlhoročná spolupráca s anglickým futbalovým klubom sa stala zárukou úspechu nielen pre futbalistov, ale aj pre naše mesto, ktoré môže byť vďaka slávnym menám vo svete opäť o niečo známejšie.